Mám najlepší paušál na Slovensku. Daný paušál som chcel pred verejnosťou navždy tajiť, lebo operátor na mne očividne prerába a ja som kvôli tomu nechcel nikomu spôsobovať zbytočne problémy. Všetko som si vybavil legálne a to rovnakým spôsobom, ako v operatori.sk pomáhame zákazníkom s telekomunikačnými službami. Nedávno som zistil, že tá daná osoba, ktorá so mnou vtedy riešila náhodne môj paušál, u operátora už nepracuje. Takže nie je dôvod na nejaké ďalšie tajomstvá. Mám paušál Orange Pro Business Exclusive, ktorý v tejto obyčajnej podobe stojí 48,18 €. Ja ho mám vo vylepšenej podobe a platím zaň len 9,32 €. Môj paušál je okrem nízkej ceny výnimočný aj v tom, že má nadštandardnú dotáciu na zariadenie v hodnote 329 €. Ak si danú dotáciu vydelíme dvojročnou viazanosťou, tak zistíme, že mi Orange mesačne prispieva na zariadenie necelých 14 €. A práve preto som o tom nechcel verejne hovoriť. Za 9,32 € som získal paušál, ku ktorému som si výhodne kúpil nový iPad a mám v ňom mimo toho všetkého aj nekonečné volania, správy a 200 GB dát. Toto je naozaj extrémny príklad toho, čo sa dá u operátorov vybaviť, ak jednoducho viete ako na to. Ak nás oslovíte, tak vám rovnaký výsledok nemôžem garantovať, avšak ak vypíšete kontaktný formulár na stránke operatori.sk, tak nemáte čo stratiť. Môžete len získať. Pozrite sa, buď zistíte, že to máte výborne, alebo vám bezplatne ukážeme vaše najlepšie možnosti na trhu. To, či potom využijete plnohodnotne našu službu, je čisto na vás.